Čo sa ti stalo, superstar? Ty gáčo? Zdravím, Čavelo, vítam ťa pri tomto novom videu a v tomto videu ti poviem, čo sa stalo superstar. Budem prevažne odpovedať na vaše otázky, ktoré ste mi písali na môj Instagram, ktorý sledujete tu, a nezabudnite na toto video like, pretože sa dosť bojím o tom rozprávať, lebo neviem, že čo sa potom stane. Pustíme sa na video, som zvedavý, že ak celé dopadne, takže... Prečo si bol superstar? Girl, I don't know. Asi som sa zbláznil. Koho si si vybral, než si vystúpil? Vybral som si Katku Knechtovú, Katarínu Knechtovú, pretože keď som ho malý, tak som počúval môj bože z huby. Prišlo mi ako najlepšia možnosť, keďže som ju najlepšie poznal, myslel som si, že je to milá žena a hlavne bola tam jediná žena, takže by náhodou mňala zľutovanie, keby náhodou, a hej no. Taktiež je tiež z Prešova ako ja, takže to určite musel byť osud, že som si vybral ju. Akí boli porodcovia? Neboli ti nejako nesympatickí alebo tak, pretože mne príde, že Palo vôbec nedáva servítku pred ústa. Asi veľmi úžasný, ďakujem. Takých ľudí ako si by malo byť viacej. No, neviem, ale ďakujem ti, je to strašne milé. Porodcovia mi prišli jak roboti, ale prišlo mi to naživo strašne falošné. Ako proste, keby som stal pred 4 extra falošnými ľuďmi, ktorí proste sú fake iba. Mali na teba drsnú kritiku. Neviem, či bola veľmi drsná tá kritika, bola skôr taká, akože ma tam zachraňovala, pretože som bol úplne v ríti a oni to videli podľa mňa, takže ďakujem, ale neviem, ako to zostrihajú. Boh vie, že proste, jak to tam celé funguje. Ale nemali akože až tak drsnú kritiku, proste Paľo Haberás tam ide svoje, hej, ale to majú všetko proste podľa scenáru napísané, takže tak. Čo si tam spieval? No, spieval som Toxic od Britney, takú verziu pomalú proste, a úplne som to dokašľal, spieval som každú jednu vetu v inej tónine, takže to viete predstaviť, tí čo viete, čo to je vlastne tónina a čo je to spiať každú vetu v inej tónine, že ak to mohlo byť katastrofálne. No a potom som mal vlastne zaspiať nejakú vlastnú pesničku, lebo mi to povedali, aby ma to zachránilo, a ja som v tom momente zabudol na všetky moje pesničky a vymýšľal som si tam proste nejakú pesničku, a tak som sa hýbal a potleskoval si a aj že pomoc, už chcem byť preč. Myslíš, že je to všetko dopredu domluvené? Videl som, počul som nejaké veci, zažil som tam na vlastnú kožu, na vlastné uši, keď mi tam hovorili, čo musím, nemusím a také veci, ale neviem, či ti to môžem povedať. Vydedukuj si to z toho, že som nebol spokojný s celým tým dňom a bolo mi tam špatne, takže skús na to odpovedať sama. Čo ti povedali porodcovia? Mám úplne dieru a nepamätám si tak 40-50% z toho, čo sa mi tam v ten deň stalo. Nechápem, jak je to možné, nejaká konšpiračná teória. Ak chcete, dajte like na toto video, spojím sa spoločne s Mínou a s inými ľuďmi, ktorí tam boli, a možno, že pre vás máme nejakú bombu nachystanú, takže ak chcete, dajte like. A čo mi povedali, akože prevažne to, že mám trému, že som nejak není rozospievaný či čo, a neviem, už to moc nepamätám úprimne, ale akože som tam len stál a modlil sa, nech už môžem ísť konečne preč. Nepostúpil si? Áno, je to tak, dostal som 4-krát nie v Superstar. What a life goal, guys. Aký bol Habera? Neviem, ja ho si pamätám najmenej, pretože mi príde, že najmenej rozprával a len tak kúkal škaredo a proste robil tie svoje grimasy, aby to potom mohli zostrihať. Viete, že ja začnem baby, can't you see? A on a neviem, akože taký smiešný ujob by som povedal proste. Je to jeho jediná práca, musí to robiť, pretože potrebuje ako každý človek peniaze. Cez koľko castingov si sa dostal? Bol si aj pred porotou, postúpil som na tom hneď prvom, kde je vlastne hromadný výber všetkých, čo sa tam vôbec prihlásia, a cez porotu som nepostúpil, takže rip. A príjemne smutné to, že proste keď máte ten prvý casting, čo není ešte pred porotou, tak oni tam na schov vyberú tú hviezdnu pechotu a tým ľuďom úplne ich nahypujú, že wow, spievaš super, a tí ľudia tam potom nedojdú s tým, že fakt si to myslia, ale to pretože im to oni povedali, a celé je to proste smutné. A čo už, reality show. Myslíš, že ti to dalo niečo do života, treba nejaké kritika, názory a nejak tak celkové? No, dalo mi to do života to, že viem, že keď pôjdem na budúce do televízii, tak musím byť viacej múdry ako oni, a hlavne počítať s tým, že tam si nebudete robiť to, čo vy chcete, alebo hovoriť to, čo vy máte na srdci, ale to, čo oni chcú, aby vy ste mali na srdci, a proste... Ako to vlastne celé prebieha? No neviem, že či o tom môžem, tak skrátim to, hej, došli sme tam, usadili sme sa a potom zrazu bum, našli ma tam nejakí tí akože ľudia a začali si tam ako natáčať proste veci, čo vidíte v telke, hej. No a najlepšie bolo, keď tam akože robili nejaké rozhovory a oni, že aké to tu je? A ja, že je to tu jak v Hunger Games, a úplne, že ha. A oni tak zložili kameru iba, že prosím, čo si tu povedal, proste ešte raz. A ja, že oh shit, dobre, asi tu nemôžeme byť úprimní. Aké boli tvoje feelings predtým, než tam išiel? Úplne super, úplne, že som spal, že ale však čo je to, nejaká súťaž, a proste úplne pohoda. A až potom, keď som tam reálne bol na tom mieste a začali tam do mňa húkať a hovoriť, že
čo proste musím splniť na tom castingu a o akých osobných veciach hovoriť, tak to sa mi veľmi nepáčilo a citovo ma to úplne zničilo. Toto je super otázka. Akú piesničku si si vybrala, to už som už odpovedal, Toxic od Britney. Aj sú tam tie Coca-Coly zadarmo. Áno, tie Coca-Coly tam sú zadarmo, môžete si tam vypiť koľko chcete podľa mňa. Ja som si teda žiadnu nedal, pretože som si hovoril, že sa mi úplne pokazí hlas to a čo viem čo všetko. A najhoršie na tom bolo to, že ja som z toho stresu proste mal vyschnuté v krku a ja som neledva niečo vyšlo von ako. Natáčajú všetkých alebo len tie najlepšie skvosty? Samozrejme, že všetkých a potom vyberajú podľa mňa toho, že kto tam urobil ten najväčší skvost. Zobral si si ich kritiku k srdcu, keď si nejakú mal? Úprimne neviem, že akože, bolo mi to úplne jedno, že čo mi povedia. V tom momente som jediné, čo chcel proste, aby som už mohol ísť preč. A som si povedal, že dobre, oni si povedia svoje, ja si dopoviem to, čo musím svoje, obidva ja máme nejakú tam prácu proste a that's it. Inak takú vec, ktorú chcem podotknúť, ktorá ma najviac vlastne vystresovala na tej Superstar, bolo to, že ma tam donútili hovoriť o mojom otcovi, ktorý už bohužiaľ nežije. Hovoriť veci, ktoré proste neboli príjemné, hej, keď ste proste mali pred sebou všade okolo seba kamery a vedeli ste, že to uvidí veľa ľudí. A to ma úplne tak dosralo, že som si povedal, že s týmto nechcem ani nič spoločné a kebyže aj postupím, tak asi aj nejdem ďalej. Proste si poviem, že fú, dobre, postupil som a môžem proste ísť domov. Ale bolo to fakt psychicky náročné a ako rešpekt každému, kto tam vôbec išiel, pretože viem, aké to je a keď ste slabšia povaha alebo nie ste v dobrej nálade alebo ťažšie zvládate stres alebo keď ste tvrdohlaví a nechcete robiť to, čo vám niekto vypovie, ako napríklad ja, tak je to úplne hell. Ale som rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo a nie horšie, lebo ešte som sa tam mohol oveľa horšie strápniť, jak som sa strápnil. Je pravda, že sa tam v zákulisí chovají nepřípustne až zle? Ku niektorým, no. Jak dlho si sa na to pripravoval? Vôbec som sa nepripravoval, akože ani jeden deň, ja som nevedel ešte ani predtým, že čo budem spievať, keď som tam išiel proste. Len som si tak k sebe, ako mali sme im poslať, že čo budeme spievať, ale ja som fakt nevedel, že čo to viem, vôbec nevedel som ani text, ani proste nič, takže ja som sa vôbec nepripravoval. Mal som tam prísť úkole, ktoré som zabudol, takže to bolo úplne deň blbec. Dobre, to bolo také rýchlejšie video o tom vlastne, že čo sa tam stalo ako keby mne, pretože neviem, že či videu ten môj casting, dúfam, že nie teda, ak áno, už ste ho videli, tak prosím, nebolo to vôbec tak, jak to vyzerá v televízii, už to znie úplne šialenie, ale proste je to tak. A no, hej. To bolo z dnešného videa všetko, ak by ste chceli odhaliť temnú stránku tejto súťaže a to by bolo úplne, že posledné video, ktoré o tom proste urobím, pretože už sa k tomu nechcem vôbec vzťahovať, ale ak by ste chceli takú tú dark side of Superstar vidieť a teda počuť také tie veci, o ktorých sa teraz aj bojím rozprávať, tak by som sa mohol skontaktovať spolu s Minou a ešte s nejakými ostatnými ľuďmi a mohli by sme pre vás niečo pripraviť, tak nezabudnite dať like na to video, komentár mi to určite napíše, či to chcete, polajkujte si tam tie komentáre a majte sa pekne, vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, snad sa vám video páčilo a dúfam, že som odpovedal čo na najviac vecí, čo ste potrebovali vidieť. No a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, tak sa majte a čavelo.